Prečo zavedenia systému často zlyhávajú? V prieskumoch o úspešnosti nasadení informačných systémoch ste pravdepodobne narazili na fakt, že mnoho implementácií končí neúspechom. Štatistiky naznačujú, že je to až okolo 40%, a to bez ohľadu na to, o aký systém sa jedná. Aký je na to dôvod? Hovoríte si, že technológia? Áno, aj tá býva niekedy problém, no najväčšie problémy ležia práve mimo technológie. Je potrebné si uvedomiť, že moderné ERP systémy sú robustné, inovatívne a sofistikované zariadenia. To znamená, že je veľmi náročné pochopiť, čo robia, či už pre jednotlivca alebo pre skupinu. Preto hlavné dôvody mimo technologických sú najmä v nedostatočnej príprave. Firma nevie, čo chce od ERP systému a nemá jasne definované ciele. Veľmi sa podceňuje komplexnosť implementácie a nevenuje sa dostatok času príprave a špecifickým požiadavkám užívateľov. Nedostatočná podpora vedenia. Ak vedenie spoločnosti neprejavuje dostatočnú podporu projektu, môže to negatívne ovplyvniť jeho úspech. Nedostatočná procesná príprava. Ak očakávate, že systém vyrieši problémy nefungujúcej firmy, alebo že vám systém povie, čo máte robiť, máte nesprávne očakávanie. Ďalším bodom je podcenenie školení. ERP systém nie je len o technológii, ale o spôsobe práce, ako firma funguje, preto nepodceňujte školenia a prípravu personálu, čo môže v poslednom bode vyvolať práve odpor k zmene, a to znamená, ľudia prirodzene nechcú meniť to, čo im funguje.